Vytvorenie nového panelu nástrojov do skupiny panelov nástrojov pod názvom Školenie. Kliknem pravým tlačítkom myšky do niektorého panelu nástrojov a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Prispôsobiť. V dialogovom okne Prispôsobiť kliknem na nastavovací úško Panel s nástrojmi a pomocou tlačítka Nové vytvorím nový panel, ktorý pomenujem Školenie. Nový panel sa vytvorí kliknutím na tlačítko OK a zároveň sa zatvorí dialogové okno Nový panel s nástrojmi. Umiestni sa po ľavej strane dialogového okna Prispôsobiť. Tento panel je zatiaľ prázdny.